No, OK. Čiže som tu nazad, tak po mesiaci skoro, ale som tu. Dneska to bude chrbát. Nechám to také simple, veľmi. Zo spodu, jeden cvik zo stredu a jeden cvik z hora dole. Dám dvakrát do zlyhania a tak pôjdem na každom jednom cviku. Áno, šiltovku mám len kvôli mikrofónu. Troška si ho dám na bok, lebo mi zavádza. Teraz barsnúť. Dobre, asi môže byť. Toto bude špeciálne video pre môjho kamaráta, čo teraz akurát tam bol. Sa ma pýtal, že kedy dám druhé videjko, tak nakoniec som sa premohol a ho vydám. Budem sa snažiť vydať toto. Neviem, kedy ho zostriham, ale tak budem sa snažiť čo najskôr. A tak na rýchlo asi vysvetlenie, ale tak nevadí. Au. Dobre, no, to by už bol prvý set. A ak sa podarí, na konci ešte pozrieme pumpu, takú rýchlu. Bol by som rád, keby som si stihol dať aj sprchu, ale tak mám pocit, že to asi nestihnem, jak aj minule som si povedal. Pozriem pumpu, dám si sprchu a pôjdem domov. Áno, pumpu som pozeral ešte o 20:56 a o 9:00 zatvárajú, čiže troška mi to nevyšlo. Budem sa snažiť viac chodiť teraz do fitka. Časovo netuším vôbec, jak mi to bude vychádzať, ale tak fitko mám rád, čiže tak si to budem musieť nastaviť časovo. A japovanie by asi stačilo, môžem dať ísť na druhý set, lebo nechcem dlhé dávať footage, že potom to má veľa gigabajtov. A nechcem mi to takedy ani stiahnuť na počítač, neviem prečo. Kokotina dajaká. Set tiež do zlyhania a môžeme ísť potom tam dozadu. Land my rowy sa mi zdá. Uvidíte. No dobre. Piče! Tu sú širuky. Nepamätám, že by to bolo také ťažké. Piči. No dobre, to by bol prvý cvik dan. Dám dole rýchlo kotúče a môžeme ísť na druhý cvik. No, OK. Prvý cvik. 25. Mám tu naložených 52,5 kg. Taktiež, ak som hovoril, dvakrát do zlyhania. A potom pôjdeme na posledný cvik. Taktiež dvakrát do zlyhania na pull downy, na kladku. Ešte počkám takých 30 sekúnd a môžeme ísť cvičiť. A ten čas sa asi môžem napiť vody, čo? Keďže to som dneska veľmi nerobil. Ja tak. Žijem, dýcham, behám, pracujem a hlavne študujem, keďže tento rok budem maturovať školsky v januári asi, alebo júni, neviem. Budem snažiť, aby som to prešiel, no ľahko povedané, že? No ale dobre, poďme. Piči. Piči. Veľmi mi to tlačí na hruď. Piči.
No, parádny cvik. Škoda, že som kratší, tak si to musím doliť pomaličky až hore. Do stupienky, či jak sa to volá. Fuj. Neviem, či je to vôbec na kamere vidno. Asi hej, lebo dal som ich vyššie, čo? No však to je jedno. Ale tak rýchlo to ide, keď len dávam 2 sety do zlyhania. Hlavne aj kvôli footage pre vás. Keď to vôbec takto bude pozerať. Aby som to nemusel veľmi strihať a sa namáhať. Bo som lenivé prasa v týmto. Ja. No, neviem, či to na kamere bude vidno. Ale možno tu. A mám bandáž na kolene. Pred tak 3 mesiacmi mi skočilo koleno na telesnej. Ešte pred prázdninami a sa hojilo, všetko išlo dobre. Až také 2 dní dozadu teraz sme hrali na florbal a zase sa mi podarilo ho kus dojebať. A to v takom zmysle, že mi zase vyskočilo. Čiže sa teším. Už všetko bolo v poriadku. No, skoro v poriadku a som pomaly tam, kde som bol. Také nepríjemné, ale tak sám si za to môžem. Hral som už na to koleno, aj keby mi nič nebolo, čiže... Nevysvetlíš mi. Keď som ešte nenatáčal, to som si iba cvičil, mal som sluchátka, mal som piči každého svoje a som išiel tady jet. To je klasika. Ja som 15 sekúnd po časovom limite. Au, piči. No nič. Druhý set do zliania a môžeme ísť potom na posledný cvik, pull downy. Dúfam, že tam nebude veľa ľudí. Nechce sa mi byť tam, keď tam bude veľa ľudí, ale tak čo už. Pičo? Pič. No dobré. To by bol druhý cvik. No, a prišiel kamarát, čo ma prehovoril. Inak si frajer, ak to pozeráš. No dobré. Tak znova dám dolu kotúče a vidíme sa pri poslednom cviku. Jej. Tak sme pri poslednom cviku. Bohužiaľ, pránie sa mi nesplnilo. Sú tu ľudia, ale tak budem sa to snažiť odcvičiť čo najrýchlejšie, aby som mal pokoj a išiel stať do piči. Čiže, tak som hovoril, pull downy, 2 sety tiež do zlyhania. A mám tam naložených iba 40 kg, posledný set, čiže 40 kg úplne bude stačiť. Ešte počkám znova 30 sekúnd a môžem ísť na predposledný set. Predposledný? Asi tak. Ani sám neviem už. Dobre, že mi baví Doom, pesnička teraz. Sa cítim veľmi anabolicky. Na pull downy nebudem dávať väčšie váhy, lebo zbytočne. Už aj tak nevládzem. A je to posledný set, čiže i tak u seba by som veľa nevygňavil doslova. A tak, netuším vôbec, koľko dám opakovaní, to som 40 len tak tam rúcil a poviem, koľko dám, toľko dám. Ale ok. Bože. No dobre. Budem sa snažiť skôr kontrolovať tie repy. Pič, dlhé ruky mám. Chujové.
Piči. Tieto cviky, jak pull downy, bench press. Hop. A tiež musím naťahovať veľa ruky. Veľmi nemám rád, lebo mám dlhé ruky. Ale raz som to povedal, ani sám neviem. To pomaly nepočujem, úplne. Sluchátka mám na max pomaly, čiže môže byť, že poviem takú kokotinu, doslova. Ale tak, a čas máme pekný, 20:40, čiže stihneme aj tú pompu, vyzerá. Možno aj sprchu. Bolo by dobre, čo? Zbytočne doma nechcem míňať vodu, keď môžem tu, že? Pojem dozadu kúknuť pumpu, no. Minútku a ideme na posledný set. Rýchlo pozrieme pumpu. Moc už vyprcháva, ale tá... Čo už, no. Sa pobalím a idem sa ide do piče. Ešte musím prísť domov, za čo zjesť, bo som hladný. V aute si dám proteín, shake, tak som myslel. Netuším vôbec, kedy vydám toto videjko. Ideme na posledný set, ale tak dobojovať a pozrieť pumpu. Či bola. Odkedy 40 kg je tak veľa. No dobré, mám piči. Máme docvičeno, poďme rýchlo pozrieť pumpu a môžeme ísť tady do piči. No dobré, tak sme dolu, musel som ísť tu nakoniec, lebo hore boli ľudia. Dozadu sa mi nepodarilo, ale tak aspoň tu som sám teraz. Čiže taký rýchly posing. Dobre, super, že flexím bicepsy, niekedy som mal chrbát. No, dajme tomu. Neviem, prvýkrát idem takto flexiť, čiže môže asi byť. Skúsim chrbať, či vôbec dobre. Neviem. Ty vole. Jak som veľmi napol. Až ma boli. Ja, možno tak. Ty piči. Tam iba 2 pózy viem také. No ešte spredu môžem dať tento. Počkej, tak aby nebol Mr. Olympia, várim. Škoda, že nohy tak nevyzerajú. No ale dobro. No. Dobre, asi to bude dobre. Netuším vôbec. Keď takto to postriham do tých lepších klipov a tak, aby to nejak vyzeralo. Som rád, že som tu prišiel a hlavne, že som sa kus prekonal, že mi ten kamarát povedal, že mám ísť natočiť. Môže byť. Jej, tak? Like.
Dobre. Ďakujem ti ešte raz, si frajer. A budem sa snažiť natáčať častejšie a troška si to zorganizovať. Ten time na toto cvičenie. A ďakujem. Tak čau.